Ahojte všetci, zdravím vás opäť na kanáli Discover Magic Sardinia a pozdravujem vás z pláže pri nedaleko mesta Alghero, kde sme spolu s mojou kamarátkou, ktorá ma prišla pozrieť teraz na jeseň, ešte na svoju poslednú tohtoročnú dovolenku, sa vybrali na dobrú kávičku do jedného miestneho baru, ktorý sa volá Rafael. Určite tí, ktorí ste tu boli, ho poznáte. A objednali sme si jednu kávu. Spôsobom sa tento typ kávy servíruje práve tu na Sardínii. A aby ste videli aj troška viac toho prostredia, v ktorom sa nachádza tento bar. Bar je tu za mnou, ako vidíte. Je plný ľudí. A výhľad z tohto baru je takýto nádherný a prichádza aj západ slnka. A tu máme aj našu turistku. Nika, poď sem. Tu máme aj našu turistku, ktorá sa už nevie dočkať dobrej kávy v bare Rafael, tak ideme na to. Buonasera, vítam vás v kaviarni Rafael na pláži v Alghére a dnes sa pozrieme na to, ako si urobíte latte macchiato. Čo ste dostali, slečná? Najprv nám povedzte. Čo to? Kávu, osobitne, s našľahaným mliekom s penou. A teraz sme to v podstate spojili a vytvorila sa nám naša nádherná slovensky známa kvázi trojvrstva. Takže sme v podstate profesionálky. A takéto profesionáli môžete byť aj vy. Ak prídete na Sardíniu, tak veľmi jednoducho pochopíte princíp, ako si spraviť kafe latte bez toho, že by ste absolvovali nejaký kurz baristu. A tu na vrchu môžete vidieť tzv. Macchie, čiže škvrny, preto sa to volá latte macchiato. Čiže la macchia je škvrna. Wow, tak toto som sa ja dozvedela, priznám sa, ako novinku. Ďakujem Nike za vysvetlenie, no a necháme ju už teraz vychutnať si dobrú kavičku, dúfam, že jej bude chutiť. A príďte aj vy, majte sa krásne. No a máme už po úžasnej káve, bola podľa mňa úžasná. Nika, povedz, ty si. Áno, veľmi sme si pochutnali. A teraz si ešte aktuálne užívame západ slnka s výhľadom na Alghero, ktoré sa nachádza priamo za nami. A ako sa ti, Nika, páči na Sardínii? Na Sardínii som bola už niekoľkokrát a myslím si, že je to veľmi magický a čarovný ostrov. A vrátiš sa sem ešte? Samozrejme. No tak budeme Určite. sa tešiť. Možno aj na Vianoce. Áno, to by bolo perfektné. Vianoce sú tu naozaj krásne, veľa odporúčam všetkým prísť aj na Vianoce. Dá sa priletieť síce s prestupom cez Miláno alebo Budapešť Cagliari, myslím. Možno ešte budem robiť také video, kde to aktualizujem. Takže určite sa dá prísť aj na Vianoce. Tak vás srdečne pozývame. A Nika, na budúce aj niekoho privedieš so sebou. Nepôjdeš sama, aby si troška pomohla rozšíriť rády návštevníkov, Slovákov, Čechov. Veľmi rada. Na to, áno? Áno. Dobre, tak sa budeme tešiť. Tak majte sa krásne všetci. Arrivederci. Pozdravujeme. Čau.